Posledného pol roka sa Mirec sťažuje, že jeho dvojjadrový počítač, kúpený v Anglicku pred 5 rokmi, už dosluhuje. A preto sa rozhodol, že v najbližších dňoch by chcel objednať niečo nové, nejaké štvorjadro, do tých cirka 200 €, s tým, že použije staršie komponenty, ktoré tam má, grafickú kartu, disk a tak ďalej. Podarí sa mu to? Idem upgradeovať moje staré dvojjadro, cirka 7-ročné. Hej? To je jedno. No, našiel som si komponenty približne za 160 €. Najlacnejšie, ale nie najpomalšie. No. Takže zoberme si hneď v základe. Meníme procesor. Najlepšie mi vyšlo 840X4 FM2 Plus slot, cirka 60 €. K tomu doska. To bude tiež, kde je košík. K tomu doska Gigabyte 42 €. Nemôžeme zabudnúť na pamäte, lebo to už podporuje DDR3. 2x4 GB stačí úplne. Nemáte o čom premýšľať, lebo 8 GB na takýto klasický stroj je dosť. A ešte tam máme zdroj, lebo ten, keď máte taký vlastný zdroj, tak treba meniť. Obyčajná 500 za 23 €. Podotýkal, ceny môžu byť vyššie, lebo ak chcete značkové, tak ceny idú hore iba. Dokopy to vyšlo 160 € aj s poštovky. S tým, že grafická ostáva, disk ostáva, buxa ostáva. A to je asi všetko. CD-romka tiež ostáva. Stará. Čo ešte k tomu dodať? Bude sa na tom robiť klasická práca z internetu. Na internet. Stačí. No. Vás takéto štvorjadro podľa mňa stačí. Spravíme potom recenziu, ako to pôjde, lebo nemám šajnu, ako to pôjde. No. Nemám to odskúšané. Uvidíme. Či to nebude pomalšie ako to dvojjadro od Intelu.